Vysoká škola ekonómie a manažmentu počas svojej krátkej existencie získala práva udeľovať akademické tituly bakalár, magister, doktor filozófie v študijnom programe, verejná správa v študijnom odbore, verejná správa a regionálny rozvoj a tiež v študijnom programe malé a stredné podnikanie v regiónoch v študijnom odbore ekonomika a manažment podniku. Naša vysoká škola, ako ste správne poznamenali, už existuje a pôsobí 11 rokov. Naším takým základným záberom je v rámci študijného odboru verejná správa a regionálny rozvoj. Čiže ten regionálny rozvoj my máme priamo v náplni práce. Pomáhame rozvíjať regióny predovšetkým tým, že ponúkame také študijné programy, ktorých študenti, absolventi potom zostávajú v danom regióne a vlastne ten región samotný svojou vlastnou prácou, poznatkami, ktoré získajú štúdiom, potom rozvíjajú. My ponúkame dva základné študijné programy, a to je verejná správa a ekonómia a manažment malého stredného podniku v regiónoch. Obidva tieto študijné programy sú veľmi perspektívne, veľmi úspešné, pretože absolventi, ktorí vyštudujú tieto štúdie alebo študujú v rámci týchto študijných programov, sa uplatňujú v hospodárskej praxi veľmi dobre. Vieme, že vo verejnej správe pôsobí asi 350 000 ľudí. To znamená, že priama jednoduchá obmena týchto odchádzajúcich do dôchodku je nahrádzaná postupne týmito našimi absolventami. Ale aj malé a stredné podnikanie má živnú pôdu v regiónoch. Každý môže si založiť vlastný podnik podľa svojich predstav, skúseností a očakávaní. Takže škola, si myslím, vysoká škola priamo pomáha cez úspešných absolventov našich týchto ponúkaných študijných programov pomáha rozvíjať dané regióny. Poslucháči, áno, vlastne sú absolventmi našej vysokej školy alebo študentami, poslucháčmi našej vysokej školy. Môžu študovať v dennej aj externej forme. V externej forme študujú kombinovanou metódou, to znamená, že môžu absolvovať prednášky aj v Bratislave na svojej alma mater, ale potom môžu vlastne študovať aj v rámci konzultácií, kde na vybrané predmety, ktoré sú predmetmi predovšetkým štátnice, prichádzajú pedagógovia a odkonzultujú dané problematiky. Takisto pomáhame konzultáciám aj pri vypracovaní záverečných prác a teda bakalárskych aj diplomových, čím teda umožňujeme úspešne ukončiť našim študentom štúdium. Atraktivitu študijných programov, vysokú kvalitu výchovno-vzdelávacieho procesu, podporenú modernou budovou a špičkovými informačnými technológiami, potvrdzuje trvalé vysoký záujem uchádzačov o štúdium i počet úspešných absolventov. Keďže vieme z tých skúseností, ktoré máme za tých 11 rokov, vaša vysoká škola má vysoký kredit, ako je to v budúcom akademickom roku? Vysoká škola ekonómie a manažmentu verejnej správy je bezprijímačková vysoká škola, čo znamená, že uchádzači o štúdium na oboch študijných programoch vlastne podľa zákona naplňajú podmienky na prijatie na základe tých, ktoré zákon vyžaduje ako taký. My prijímame študentov na štúdium, ale v podstate je možné konštatovať, že sme veľmi nároční v tom prvom ročníku. To znamená, aj keď študenti nerobia prijímacie skúšky, absolvujú len to prijímacie konanie, tak potom v priebehu toho prvého roka sa ukáže, kto na to štúdium má. V podstate Vysoká škola ekonómie a manažmentu verejnej správy poskytuje ucelené dvojstupňové štúdium, čiže prvý a druhý stupeň, ako pani rektorka povedala. Zároveň po absolvovaní magisterského štúdia môžu študenti ísť na rigorózne konanie a v rámci toho rigorózneho konania teda zmeniť svoj titul magistra na titul doktor filozofie PhDR. Mladí ľudia, samozrejme, zamestnanie prvoradé. Aké uplatnenie vašich absolventov v praxi?
No, môžem povedať, že naozaj naši absolventi nachádzajú uplatnenie v hospodárskej praxi. V sociálnej sieti sa ocitne len mizivé percento našich absolventov. My tým, aj že ich školíme vlastne v tej oblasti podnikania, malého a stredného podnikania, tak dávame im také prostriedky, nástroje na to, aby si mohli sami založiť nejakú firmu a aby táto firma prosperovala. Dôležitým krokom, ktorý Vysoká škola ekonómie a manažmentu urobila, bolo zriadenie informačno-konzultačného strediska v okresnom meste Čadca v spolupráci s mestom Čadca. Vysoká škola ekonómie a manažmentu vytvorila podmienky pre štúdium mladým ľuďom a študentom stredných škôl nielen regiónu Kysuce, ale aj široké okolie iných okresov a študentov z Českej republiky, ktorí sú študentmi Vysokej školy ekonómie a manažmentu Bratislava, ale využívajú možnosť konzultácií vybraných predmetov v IKS Čadca, ktoré je zriadené v priestoroch základnej školy Jána Ámosa Komenského. Škola poskytuje aj vedľajšie vzdelávania. Pani prorektorka, aké ponúkate vzdelávanie? Aké by sme mohli mať aj u nás v tomto našom regióne? V rámci celoživotného vzdelávania je možné a škola teda vytvára priestor hlavne v regiónoch. Jednak takzvanému celoživotnému vzdelávaniu v určitých konkrétnych odboroch alebo špecializáciách, keď to tak nazvem. Sú to rôzne krátkodobejšie alebo dlhodobejšie semestrálne, dvojsemestrálne kurzy zamerané napríklad pre podnikateľov, alebo sú to zamerané na oblasť daňovníctva. Ale každopádne máme ešte aj doplnkové pedagogické štúdium, čo je veľmi vhodné práve pre učiteľov, ktorí končia pedagogické fakulty a my ich vlastne v rámci tohto dokvalifikovávame. Čiže vlastne aj naši absolventi, pokiaľ by si urobili doplnkové pedagogické štúdium, môžu potom vyučovať predmety, odborné predmety, ktoré si získajú na škole. Dobre tomu rozumiem? No, určite áno, pretože to doplnkové pedagogické vzdelávanie je práve určené pre učiteľov, ktorí zabezpečujú odborné ekonomické predmety a je to istá povinnosť pre nich takýmto spôsobom zvyšovať si kvalifikáciu. Samozrejme, študenti, naši absolventi vysokej školy majú otázky, či bude niekedy v budúcnosti možnosť aj doktorandského štúdia. Áno, samozrejme, škola sa rozvíja po tých 10 rokoch. Zvládali základy štúdia, to znamená prvý a druhý stupeň. Chceli by sme prejsť postupne na ten tretí stupeň. Veľmi radi by sme ponúkali aj doktorandské štúdium v obidvoch študijných programoch. Ešte by som chcela doplniť, že toho roku vlastne otvárame aj nový študijný program a to je študijný program v oblasti služieb. Nazývame tento študijný program Ekonomia a management, nazvali sme ho verejných služieb, kde by sme chceli veľmi otvoriť priestor na došpecializovanie oblasti cestovného ruchu, ale aj v oblasti verejných služieb, ktoré by sme chceli zamerať do oblasti kultúry, školstva, prípadne zdravotníctva. Kde vlastne tie informácie, ktoré ste teraz vydali, pre širokú verejnosť, kde by mohli ešte nájsť? Tak všetky informácie, ktoré sa týkajú prijímacieho konania, ktoré sa týkajú študijných programov, ktoré vysoká škola ponúka, ktoré sa týkajú všetkých podmienok na prijatie študentov, tak na prvý ako aj druhý stupeň, respektíve rigorózne konanie, alebo teda to celoživotné vzdelávanie, nájdu na www stránke vysokej školy a tam pod prijímacím konaním nájdu teda všetky základné informácie, ktoré potrebujú a dokonca tam nájdu aj také veci, ako je podpora štúdia, to znamená, že čo všetko študent môže očakávať a v čom všetkom škola mu ide v ústrety. Cieľom Vysokej školy ekonómie a manažmentu do ďalších rokov je posilniť internacionalizáciu vzdelávania zavádzaním spoločných študijných programov s renomovanými univerzitami v Európe v anglickom jazyku. Aké sú podmienky štúdia na tejto vysokej škole? Čo všetko získavate na tejto vysokej škole? Ja som práve študentom druhého ročníka, ako ste spomínal.
Získal som mnohé referencie od bývalých študentov na tejto škole, ktorí mi spomínali, že sú tu kvalifikovaní profesori na tejto škole. Takisto je tu dobrá výučba distančnou formou, prezenčnou formou a som tu veľmi spokojný s tým, že takisto máme aj odbornú prax práve v tomto druhom ročníku, kde môžeme získať tieto vedomosti a takisto získavame ich aj pomocou tých kvalifikovaných profesorov. Čiže, ak dobre rozumiem, vedomosti, ktoré tu získavate v spojitosti s praxou, by mali mať aj uplatnenie. Áno, samozrejme, preto som si aj vybral práve verejnú správu, pretože by som chcel v budúcnosti pracovať v tomto sektore a takisto chcem aj získať tieto skúsenosti.